Koľ fungujú? Tu je k hrane, ale tu je k osi. Tybek, Ale musíte... Kde? vyrovnou. Čo má? Neviem, takú Vidím kávu. Roviny, šrafovacie vzory sú Ešte závislé sa od otočí. toho, čo Poď sa schovať do tej aký je bejsky tu. materiál tej súčiastky, ináč Videl sa ma, šrafujú asi. kovy, ináč drevo, ináč železo, plastik. Jasné, že ma videl, Fero, Čiže aj pomoc. podľa šrafovania viem približne určiť, z čoho je tá súčiastka. Ináč priehľadné materiály, všetko to. Idem mu do chrbta. Druhý rezov a prierezov, úplný rez, to je jasné, celú súčiastku rozrežeme. Keď je tá Beží, súčiastka súmerná, stačí nám Videl ma. aby sme vedeli Poď tu, zakontrolovať zaveď, poď tu, Nuka. alebo hrúbku tejto steny. Niekedy nám stačí aj miestny rez, keď je skutočne jednoduchá súčiastka. A niekedy nám... Som rýchlo boju. Potom tu je ešte... Počkajte. Vysunutý prierez. Jak som sa ťa zľakol. Pootočený prierez. Treba dať značky, že je pootočený. Som nevedel na mape, že to si ty. No a to je koniec Pane Bože. tej druhej časti. Žimbo. Našli.